Čaute všetci, ja som Bobrík a vítam vás z druhého videa z Skyblocku s Marťanom. Tu je. Čo robíš v tej vode? Zás. Sa skrývam. Pred monštrami. A Tam niečo je. ako som si Láta. ubil, som si troška naťažil kopu. Som si troška rozšíril, lebo furt som padal. Bobrík. Ešte Sorry, raz. ja som si myslela, že je vypnuté PVP. A tam podľa mňa sa Marťan. Môžeš ísť. Idem. Som zvedavý, čo tam bude. Čo si čož nejdem, ale môžete naozaj vidieť, tak aj 46. A ešte keď vyzerátame, tak to si máme ale ideme to rozširovať, takže ideme tak. Či tak? Ideme si to toho všetko... A ideme to do všetkého prerobiť. No a prismiechané. Tak na zatiaľ... Hráme na easy. Neviem, napíšme. Daj tam daj easy. Dobre. Nie, na easy hráme, tak ja si musím ísť pre meč. To neznamená, Ja si musím ísť pre meč. No nie. Alebo nie, nech máme aj my nejakú zabavu, ja pôjdem hen tam. A ja potrebujem dva cobblestony. Potrebujem dva cobblestony. Ja nemám cobblestone. Tak počku mňa. Máš cobblestone? No. Tu máš. Vôbec nemáš cobblestone, ďakujem. Ale to je cobblestone slab. Počkaj, do akej výšky? No. Co je tak? No, to odkúpiť. Nie je to ako si ďaleko? Ja máš 14 levelov. Ty máš koľko Kde si ich nabral? Neviem, ja som mám proste 14 levelov a ten dole creeper za mňou chodí. A to je hnusné. Uchylák. Creeper. Nie je to ako si ďaleko? Čo? Tam, kde sa stávam ja? Je? Nie, tento bušový. No to je, ja som si to vypočítavala, aj to okolo skoro 60 blokov. Som 64. A máš? A koľko si miel? Zatiaľ? Veľa. Ja už jeden stack. Viac než jeden stack. Skoro dva. Som zvedavý, čo dal do tejto česty. Glowstone. A ďalší bucket vodou. Ja už som pod tým. To je super skyblock. Ja. Nevedel, čo tam je. Tam? No ešte nie, Ešte úplne. si tiež zobrám. Vykopem si tu ten sem rovno. Možno som dával 3 buckety s vodou. No ja chápem, no čo sa tu stalo na skeleton. Takže musím ísť vidieť raz, dva, tri. A 6 sapingov. Tak ja ich nejaký 6 sapingov tam bolo. A čoho? Čoho sapingov? Tak to je veľa. Z oak? Aha. A to na čo zase? Neviem. Neviem, čo vôbec Môžeme nespravím. cez 20. To vôbec nespravím. No, by som potreboval pavúku. A ja chcem posteľ. Nebola tam posteľ? Boli tam 3 voly. 3 boli? Ktoré rozrobíme na luk. Nie! Voly sa nedajú rozrobiť.
Ja som hovoril, že sme dosť často padali. Tak ja tu idem to predložiť. Potrebujem kromp. Tak už som ich rozrobil. Na stringy, on sa dá. Aha, to má sa dá. Nie, Daj mi ju. nie, moje. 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 Ja som tam preto išiel, moja. Tebe bude tak na hovno. Nájdi si pavúkov, moja. Tebe bude tak na hovno, ti vravím. Moja. Tak ti vravím, že ti bude na hovno. Ty ju nepotrebuješ. Lebo ja keď sa odpojím zo serveru aj ty. Vlastne. Ideme si spraviť farmu na potáto. Chcem, aby bola noc. Ako ideme spraviť farmu? No, Ja si idem spraviť byt. Mohli by sme urobiť farmu? Vše teoreticky. Ja si idem spraviť byt. Počkaj, kde si to spravím? Byt? Mhm. Tak to treba zväčšiť plochu. Netreba. To je malé. By som radšej... Netreba, ja ti hovorím, že to je malé. Ako či nehen tam nebolo? Čo? A naozaj nič iné tam nebolo? Nie. Som zomrel s A prečo to má taký divný postelou. tvar? Aha, to mi sklo. Zase túto zmenu, aby som zomrel toto a ešte hlinou som umrel. Sklo ten spawner. Neviem. Ok, zase shift. Odkiaľ má tých 16 sklo? No, už nemám ani jeden. A mal som 14 byček. Ja neviem, ako sa to držalo, tak držím. Ja neviem, ako to mám spraviť. Prečo to robíš z cobblestone? Ja nejdem robiť dom. A čo? Ja si idem robiť... Pozri sa, čo som nechtiac spravil. Nič. Ja potrebujem, aby som sa dostala až dole. Prečo dole? To čo bolo? Ja potrebujem, aby som sa dala nejak pod to, ale neviem ako. Ja idem urobiť farmu. Ja neviem, ako to dať pod to. Tak asi zomrem a to tam musím pomôcť. Takže toto odložím, toto odložím a toto odložím. Jeden potrebujem. Musíme si urobiť na farmu. Toto potrebujem a idem. Nie, ja som to položil. Máš krompáč? Až keď mi vykopeš, tak stack kopu. Takže to serem. Prečo? Teraz si radšej vyrobím. Ja ho potrebujem. Prečo to robíš z kobu? Však to rob so slebou. Ale ja nejdem robiť dom. To je jedno, rob to so Ne, to slebou. mi nevyšlo. Ako to mám spraviť, aby som dal sem dole ten zasratý cobblestone? Na čo to chceš? Nekop to, ja tam chcem Na čo položiť to chceš? vec. Ale na čo to chceš? No však uvidíš. Lenže ja potrebujem Na čo to chceš? na dom. Vravíš, že nejdeš robiť dom. No idem, ale taký inakší. A ja tam potrebujem dať... Ty si blbý. Ty ideš robiť dom, ja byt. Nie, ty ideš robiť dom, ja farmu. A ďaleko od teba, budú sa tu môžeš nervačiť. Skúšaj, alebo si iba po jednom cobblestone. To sa nedá. To sa... Dá sa to, keď sa trafíš. To sa nedá tak rýchlo. To musí byť nasmerovaný. No, tak sa nasmeruj. Nemám už... Tak tam dám to. Ja to skúsim ešte. Počkaj. Neviem, tak to ďaleko od teba bude dobrá tá farma. To
To sa tam nedá položiť. Uvedomte si, že iba míňaš cobblestone. Si to urobil? Ako si sa už nenarváčiš? Tak asi nie. No však nemá. Povedz mi, čo teba má rado. Povedz mi, čo teba má rado. Marťan. Povedz mi, čo teba má rado. Okrem opic. Hej? Idem na skeletonov. Potrebujem bone na dom. Držím ti palec. Nabiť na dom. No, kamo, ja som zomrel, ja som ináč krivý. Ja už sa nemám rád ešte krompať, naťaž mi aspoň 2 cobblestone. Naťaž si. Nemám krompať. Čo mi to bereš z mojej česty? Ani nič, nemám. Nemáš umierať. Ale poviem. Ale poviem. Ešte, že tu mám koľko tej vody. Však sa fakt pozrieť, koľko razy som sa zomrel do chatu. Počet. Počkaj, tu je diera! What the hell? Tu je diera pod tým. Tam bola diera. Ja potom teraz robiť tú vec, čo ty. Ale neviem ako. Prečo mi vyznie to drevo? Tam bude ale On je noc jeho, vidím, že... Tam bude skeleton, ja si ešte vyšimel. Ale tam budú skeletony. Všade tam na mieste budú skeletony. Báľne sa spawnujú vnútri, what the fuck? No tak uvidíme, či sa spawnujú vnútri. Či sa mi spawnujú náhodou aj tu. Ale prosím si, aby nie. Tam nemajú miesto naspawnované a oni sa spawnujú dole. What the hell? Oni sa spawnujú tu. Že ja to budem musieť jednoduchým spôsobom riešiť. Keďže oni sa spawnujú dole, tak ja nepotrebujem, aby sa spawnovali, aby šli dole. Toto je také inakšie. Tak toto bude mať takú inakšiu noc. Tak sa bude troška expiť. Troška sa padli. No, nabíjaj ich. Teraz by to malo byť miesto, teraz už by sa za chvíľu minie knop. Prečo spawnujú furt? Sa po mne rozbieha. Big ide po mne. Mne sa zdá, že áno. Vy zase teraz nič neuvidíte. To sa vám ospravedlňujem, tak ja to strehnem a budem tu, keď tu bude deň. Takže nakoniec sa strehnem, lebo už máme cez 14 minút. Takže to koniec pre všetko. Toto by bolo koniec pre toto video. To robíme v budúcom dieli. A takže dúfam, že sa vám ľúbilo. Dajte like, odber a Marťanov kanál sa volá Marťan Medzera SK. Dúfam, že aj jeho podporíte lajkom alebo odberom. A čaute.